Ahojte, vítajte u začiatku tohto sobotnejšieho videa, teda slúbeného videotutoriálu, ktoré bude mať tri časti. Začíname prvým videotutoriálom, ako si správne vybrať váš vlastný počítač. Povejme si rôzne zaujímavosti a to, čo ste určite nevedeli. A ak ste aj vedeli, tak si trošku oprašime vedomosti. Naozaj podrobné video. Dúfam, že vám pomôže a že sa niečo nové naučíte. Vítajte. Vítajte.

Takže, počítač alebo laptop? Je to otázka, ktorú si možno dosť ľudí kladie a ak si ju kladie, tak robí naozaj správnu vec. Lebo je veľký a obrovský rozdiel medzi tým, či si vyberiete domov počítač alebo notebook, teda laptop. A aký je medzi tým rozdiel? Tak z vlastnej stránky alebo z vlastnej skúsenosti hovorím, že počítač je stokrát lepší ako notebook. Myslím, stolný počítač. Z akej príčiny? Tak, stolný počítač má o mnoho väčší výkon, teda je výkonnejší ako notebook, teda laptop. Naozaj je to pravda, že to záleží od parametrov, ale celkovo počítače bývajú výkonnejšie ako notebooky. A prečo to tak je? Uh, Pojem niekoľko výhod, prečo mať doma stolný počítač. Tak viacero ľudí, ktorí mi teda aj písalo, alebo ktorí aj písali, aby som im poradil, či už nejakom výberom počítača, alebo by som pomohol s nejakými parametrami, poprípade niečo vysvetlil, tak chceli stolný počítač. A prečo? Stolný počítač pre mladú generáciu podľa mňa je najlepší, lebo mnohí mladí, ak nie aj všetci, tak chcú stolný počítač, Skratka, chcú počítač, ktorý by bol herný. Odporúčam rozhodne teda stolný počítač. Uh, notebooky neodporúčam takto na nejaké hracie notebooky kúpovať, lebo poprvé chladenie. Počítače, stolné počítače sú vynikajúco chladené. Majú niekoľko ventilátorov. Taký notebook má 2 alebo 3 ventilátory, pokiaľ teda viem. A naozaj poviem vám, že keď malý ventilátor, aký je v notebooku, úzučky má ochladiť celý hardisk a druhý celú rámku a procesor, tak je to naozaj fúška. Preto na notebooku je veľmi, veľmi častým problémom hardvéru to, že odíde procesor, teda doslova vyhorí, po prípade RAM, už sa stalo, že aj hardisk. Ale procesor, že vyhorí, to je úplne bežné na, notebook na notebookoch. Stáva sa to niekedy po dvoch, niekedy po troch rokoch. Tak, ak chcete si kúpiť uh, notebook, tak určite odporúčam, aby ste ho nekupovali na to, že na ňom budete nejak drtiť hry. A ak, tak nie v nejakom veľkom množstve. Preto odporúčam stolný počítač, ktorý naozaj je dobre chladený a dovolím si povedať, že počítač má lepšie a výkonnejšie parametre ako notebook. Presne teda parametre ako je RAM, grafika, procesor, hard disk a tak ďalej si budem vyprávať až v treťom videu. Teraz iba tak všeobecne. Takže ešte nejaké video, výhody stolného počítaču, okrem toho, že je dobre chladený. A o tom, že ponúka a teda obsahuje lepšie komponenty a teda výkonnejšie komponenty ako je RAM, grafika, procesor a tak ďalej. Tak stolný počítač by som povedal, že je lacnejší ako nejaký notebook. Ja viem, že dajú sa notebooky kúpiť aj za 250-300 euro, ale kto rozmýšľa nad notebookom, tak neodporúčam kúpiť notebook pod 500 eur. Kto kúpi notebook pod 500 eur, tak to je naozaj notebook, na ktorom sa nebudú dať hrať hry. A ktorý bude naozaj so nejakým slavým procesorom B950. Zhruba takto. Skrátka, neodporúčam kúpovať notebooky, ak ich nechcete iba na také naozaj, že pošlete mail, alebo pozrieť nejaké obrázky na internete, ako to robia nejakí starší ľudia, tak tým naozaj stačí aj takýto notebook za nejakých 300 eur. Ale rozhodne, ak ste teda mladí a chcete či už v rýchlosti surfovať po internete, mať otvorených niekoľko programov a proste vynikajúcu grafiku a kvalitu, rýchlosť počítaču odporúčam teda stolný počítač. Stolný počítač je ešte aj v tom veľmi dobrý a jedna veľmi veľká výhoda stolných počítačov je taká, že môžete vymieňať komponenty. Teda napríklad poškodí sa vám procesor, môžete vymeniť procesor. Poškodí sa vám RAM, môžete vymeniť RAM. A nemusíte byť na to žiadny odborník. Skrátka, vymení si to doslova každý. Kto sa aspoň, aspoň trošku teda rozumie počítačom. Vymení si to každý. A potom vám počítač môže vydržať aj 5-6 rokov. 7 rokov. V pohode. Skrátka, keď si viete vymeniť tieto komponenty, čo není vôbec ťažké ani rozobrate počítaču, je to úplne prehradné v počítači a dovolím si tvrdiť, že to dokáže pomaly každý. Alebo ak by ste dali ten počítač do servisu, tak spravia vám to a není s tým nejaký problém. Opak je notebook. Notebooky jedine, čo sa tam dá vymeniť, alebo teda rozšíriť, je pamäť RAM. Procesor, ani hard disk, ani grafika sa v notebookoch meniť, ani vymeniť nedá. Uh, neviem či ste niekedy videli otvorený uh, notebook. Uh, vyzerá to tam jak v nejakej ploštici, alebo teda jak v nejakom odpočúvatom zariadení. Je tam milióny, milióny káblikov a sú tam veci tak na seba natlačené, že vy nemáte šancu pochopiť, jaký drôtik ide z rámky, alebo aký drôtik je do procesoru a ktorý je zdroj a kde je napojený zdroj. Nemáte šancu pochopiť. Je tam niekoľko podlaží, na ktorých sú teda rôzne drôtiky a rôzne kontakty pomuchycované, takže vôbec otvárať notebooky je proste smrteľná vec pre ten notebook. Lebo otvoriť ho otvoríte, ale zložiť naspäť ho nezložíte. Stačí, keď ho tam vymontujete RAM, vymontujete napríklad grafiku, nie ste schopní poskladať notebook naspäť. Nie ste schopní ani v autorizovaných, v autorizovaných servisoch vám neurobia to, že by vám napríklad chceli vymeniť procesor. Teda nestretol som sa. Čo máme doma notebook, teda čo má brat doma notebook, tak chcel vymeniť teda procesor na i5. -kovi. žiaľ mu bolo povedané, že to sa neoplatí, z hľadom na to, že notebook má 2 roky a po druhé oni procesory nerobia. A takto to bolo asi v troch servisoch a boli autorizované. Takže vymieňať niečo v notebooku, do toho sa vám nepustí očividne nikto. Tak toto je ďalšia výhoda teraz stolných počítačov, že si môžete vymeniť komponenty. Pravda, že tu na ani klávesnicu, ani myš si vymeniť nemôžete v notebooku. Takže je to blbeno. Potom životnosť. Tak určite životnosť počítačov je dlhšia ako notebookov. To je ďalšia výhoda stolných počítačov. Stolný počítač teda okrem toho, že je lepšie chladený, čo naozaj dosť spraví na životnosti, najmä procesora, tak jeho životnosť sa odvíja aj od toho, že sa dajú vymeniť teda komponenty. Napríklad, že pokazí sa vám grafika, nemusíte vyhodiť celý stolný počítač. Ale keď sa vám na notebooku pokazí grafika, môžete ten notebook doslova hodiť do koša. Takže v tomto je taká životnosť. Kvalita. Odporúčam kupovať značky, či už stolných počítačov, teda alebo notebookov, také, ktoré sú naozaj osvedčené a ktoré ktorých používa, alebo ktoré sú dosť kupované a teda, ktorých používa dosť ľudí tieto značky. Ako sú napríklad Acer, Uh, napríklad HP, kde som sa tiež stretol s nejakými negatívnymi, by som povedal, recenziami. A potom napríklad Asus patrí medzi tiež špičkové Lenovo a mnoho ďalších. Ale teda určite by som asi neodporúčal kupovať notebooky, ako je napríklad Samsung. zkrátka oni sa, ale rôzne iné, oni sa teda sústredujú najmä na výrobu teda televízorov, telefónov a notebooky začali robiť až tak, kde nejakých 5 rokov dozadu a naozaj nie sú tak vymakovaní a nepredajú toho toľko, aby zistili a vychytali všetky muchy. Ak si hovoríte, že aj Acer, tak áno, Acer patril v minulosti medzi veľmi nekvalitnú značku, ale vypracovali sa a teraz Acer, či už notebooky, alebo aj telefóny, mobily, patria medzi naozaj špičku, čo sa dá kúpiť. A za dobrú cenu. Tak a teraz ešte niečo k parametrom, iba tak naozaj v skratke. Stolný počítač má lepšie teda parametre ako notebooky. Je to, neviem prečo, skratka, je to tak dané. E, za jakú cenu kúpite notebook, tak za takú cenu nekúpite počítač stolný. Áno, notebooky sú lacnejšie, ale parametre sú teda porovnateľne, niekedy porovnateľne horšie. Ale tomu musí byť notebook naozaj v zlave, alebo vo výpredaji. Ale inak naozaj, čo bežne kúpite v stolnom počítači, zhruba takéto parametre, dáme tomu, že 8 gigová uh, rámka, tak notebooky majú bežne 4 gigovú rámku a dokúpenie rámky stojí 40 alebo až 50-60 eur, podľa toho, od akého výrobcu kupujete rámku. Uh, takže... Zase, polovičná rámka. Na 4 gigovej rámke nemôžete napríklad robiť let's play na hry, lebo nestačí operačná pamäť systému. Takže potrebujete minimálne 8 gigovú rámku to isté je aj v hardisku. Počítače úplne bežne máte terový, tera pol, dvojterový hardisk. Notebooky, ak máte terový hardisk, ste radi ako blchy. A pravda, že aj v procesoroch. Na Slovensku ešte stále kúpite notebooky, ktoré majú procesory B950, Intel B950, čo je naozaj maximálne slabý procesor a nerozbehnete na tom veľa hier. Uh, počítače už bežne kúpite naozaj bežne s i 5 procesorom, či už Gebridge, alebo dá sa ísť Haswell. Uh, takže preto by som teda zase hovoril, počítač má ďalší bod. Stolný počítač. No ale ešte by sme nehovorili iba o výhodách teda stolných počítačov, tak uh, výhody notebookov sú, že je to prenosné. Keď kúpite notebook, máte klávesnicu, myš, Uh, pravda, že aj hneď obrazovku a máte to v jednom. Je to naozaj prenosné, flexibilné. Žiaľ, ten výkon nie je taký vysoký. Respektíve je, ale tie notebooky sa už po uh, pohybujú na cenovej hranici, v cenovej relácii cca okolo 700-700 eur. Uh, asi tak. A výhoda ešte notebookov, teda určite určite tá flexibilita a to, že je ľahký a ľahko prenosný. A ľahko ho prenesiete a máte všetky svoje údaje pri sebe. Za akože keď som chválil tak stolné počítače, tak aj notebooky, pravda, že poznám starších ľudí, ktorí majú notebooky, slabé procesory, poprýpadne nejaké i3, 22 GHz a naozaj im to stačí. Skrátka, oni čo pošlú mail, alebo pozorujú nejaké fotky, po prípade nejaký film, tak vám naozaj stačí takýto slabý notebook. Ale rozhodne na hry a na nejakú špičkovú prácu s počítačom nestačia. Potom teda už ako som hovoril, musia to byť v cenovej relácii okolo 600 do 700 eur. Tak to je zhruba z tohto prvého videa všetko. Snad som povedal niečo nové, niečo čo ste nevedeli a snad ste sa teda aj niečo nové dozvedeli. Ak áno, naozaj ma to teší. Tak v ďalšom videu, ktoré vyjde ďalšiu sobotu. Len tak v skratke poviem, vo videu budú zachytené tieto body. Kde kúpiť či už stolný počítač alebo notebook? Či už teda v kamenných obchodoch alebo po internete? Aké sú relácie cien a jak sa to pohybuje? Ako kúpovať? Pripoistenie? Výška ceny? Vyskladanie si z vlastného počítaču? a značky. Cenové relácie. Tak toto je zhruba v, k ďalšiemu sobotnejšiemu videu, čo nás bude čakať a čo si rozoberieme, snáď podrobne. Povedal som snáď všetko, čo som vedel a podľa čoho, teda by som ja vyberal stolný počítač alebo teda notebook. Snáď vám to teda pomohlo. Ak sa vám video pášilo, prosím vás, zdieľajte, aby sa aj iní dozvedeli o tom, ako si správne vybrať stolný počítač a, alebo notebook, pravdaže a vďaka vám naozaj zdieľanie je vec, ktorá posúva ďalej, či už môj kanál, alebo proste aj znalosti, ktoré ja zadarmo dávam vám a ak ich vyposunete ďalej, tak bude to iba dobre. Ešte raz veľká vďaka za zhliadnutie videa. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a ak ešte nemáte odber, odberajte, aby vám už žiadne video neušlo tak majte sa u ďalšieho sobotnejšieho videa pokračovanie ako si správne vybrať svoj počítač. Majte sa.